byť tak si bohač. Daj, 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 di, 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 dač. Spieval by som, di, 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 dač, byť tak až prasno hád. Poviem práci prepač. Daj, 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 di, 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 dač. Že som bohač, veriť, veriť rač. Daj, daj, di, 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 dač. Milí naši diváci, mamky, otkovia, ale aj babky, detkovia a známi. V máji sme oslávili pekné sviatky, deň matiek a deň rodiny, v júni bude zase deň otcov. A keďže je dnes deň detí, chceme sa my, deti, vám poďakovať za to, že nás vychovávate, vždy viete dať správnu radu a viete nás vypočuť. Ďakujeme vám za prebdené noci a úsmev na vašich tvárach. Ste pre nás najväčším vzorom a príkladom a vieme, že vždy pri nás budete stáť. Ďakujeme. Ďalší divadelný darček si pre vás pripravila naša Olivková mládež. Známy americký muzikál plný slávnych hitov. Fidlíka na streche, ktorý už niektorí z vás mali možnosť vidieť na Silvestra. V skrátenej verzii, keďže celý muzikál je časovo rozmernejší, uvidíte predstavenie o viere v skutočné hodnoty a v človeka, ktorého možno zdeptať, nie však zničiť. Príbeh rodiny mliekára Tojvieho je aj po rokoch pútavý, stále dokáže rozosmiať, dojímať i rozplakať. Žid Tojvie je bohabojný chudobný človek, ktorého Boh obdaroval 5 dcérami. Najstaršie 3 sú vo veku vhodnom na výdaj a rodičia im spolu s dohadzovačkou chcú nájsť vhodných ženíchov, tak ako káže tradícia. Dievčatá, ktoré rodičov milujú a vážia si tradície, nakoniec všetky pravidlá porušia a vyberú si ženíchov podľa svojho srdca. A Tojvie sa s tým napočudovanie zmieri, pretože svoje dcery miluje a vie, že ich šťastie je dôležitejšie. V tomto muzikáli znie nádherná hudba inšpirovaná židovským folklórom. Prejeme vám veselé pozeranie, alebo ako to uvidíte v príbehu na židovskú nôtu. Mazel tov. Na streche. Bláznost to však. Dá sa povedať, že v našej dedinke Vanatielke je každý našinec taký fidlikant na streche. Všetci sa usilujú potichúčku fidlikať tú svoju nôtu a zachovať si zdravú kožu. A čo nám dáva istotu? Odpoviem vám. Tradícia. Tradícia, tradícia, tradícia. To noco dom sa zháňa po svete, ženu deti krmi, zpovedie reč. A kto už môže vždy kahať rodinu, mať v dome slovo posledné. To otec, to otec. Tradícia, to otec, to otec. Tradícia. No a v tejto našej dedinke odjak živa žili podarení ľudkovia. Trebárs taká dohadzovačka jente. Alebo zo všetkých najváženejší náš milovaný rabín. Reku, reku. Rabi, smiem sa niečo spýtať? Isté, že. Máme extra požehnanie na cára? Samozrejme, požehnaj, Pane Bože, cára a zachovaj ho čo najďalej od nás. No a potom sú tu tí ostatní. Jeho blahorodie pán Heitman a kopa ďalších blahorodí. No, my neobťažujeme ich a oni neobťažujú nás. Zatiaľ. Mama ide k nám, jente. Možno už má pre teba partiu, cajtl. Dal by pán Boh. Bežte poriadiť maštal, chcem byť jente sama. Ale mama, tá no vodí nemožných pýtačov. Minule prišla s takým starigáňom holohlavým. Keď je dievča chudobné, nesmie byť fajnové. Ak chceš zarasteného, vezmi si opicu. Kolde dušička! Musela som prísť.
Mám pre teba úžasnú novinu. Kde máš dcery? Vonku? Uvidíš, Golde. Každej došikujem ženícha. Ale ruku na srdce. Si trochu prieberčivý. Dobrý večer. Je cajtl doma? Nemá kedy. Prídne skôr. Na čo sa ten chudák kračí motu? Vláči za cajtl? Ale od detstva sa kamaráti hrajú sa. Čo také sa hrajú? Oči, ja viem, veď sú to len deti. Takéto deti mávajú už zasa deti. Nič. Idem si porichtovať tú svoju skromnú šábesovú večeru. Tak, s Bohom ostávaj. Dobre mi padlo poklebetiť si. Jente, veď si vravela, že máš pre mňa novinu. Pravda, že? Novinu. Lazár Wolf, mesiar. Dobrý človek, zámožný, ale chudáčik, vdovec. Slovom cajtlu padla do oka. Moja cajtl, taká partia. Ale toj vie by rád vzdelaného človeka. Je tam toho, veď toj vie sa za nevydá. Počúvaj, Golde, pošli toj vieho za Lazárom. Nech si s ním Lazár prehovorí sám. Mimochodom, províziu dostanem od Lazára. Tak, s Bohom, ostávaj, Golde. Do skorého videnia. Čo chcela mama? Poviem ti, až príde čas. Čo myslíš, našla ti Jente ženícha? Ja už som veľmi zvedavá na ženícha, ktorého došikuje Jente. Ešte keby to tak bol krajčír motl. Ty sa do toho nemiešaj! No tak to už len musí dojednávať partie, veď mladí predsa nemôžu rozhodovať sami. Tetuška, no te sprezri, a čo skoro príde s ním. Tetka, och, tetuška, závoj chystám, priveď sa raz, mladenca k nám. Nech všetky zvonice rozhlasujú, že prišlo už šťastie k nám. Pre otca, nech bude múdry pre mamku, nech má dosť peňazí, a pre mňa úplne stačí, ak srdce mi pod blúzkou poskočí. Tetka, och, tetuška, veľmi prosím, prihrať toho, okom jasním. Noc čo noc samotná, túžbu vždy mám, tak priveď už mu žička k nám. Hodl, hej hodl! Už ťazničko ťa čaká. Je zdravý a šik, na stovku mu ťahá. Chava, tu máš ho, nevestín chystaj šat. Je štravák, ten pán, on bude poslušný. Vraj gurá, že má za dvoch a niežný pohľadká. Capne, len keď je triezvy, to zniesť sa dá. Veríš snáď, že príde princ? Bez vena môžeš byť rada. Nie tebe, čo dám, a šlus. Tietka, och, tietuška, nechaj svoj plán. Zahoď ho preč, zabudni naň. S ohňom sa zahrávať nevypláca. Tak. Joj, na ostatok je zo mňa kôň. Bože dobrý, prečo tá moja biedna kobila musela stratiť podkovu práve teraz? Prečábe som. Nestačí ti, že si mne, tojve mu nadelil 5 dcer a večnú chudobu. Za vše si myslím, že keď sa tam hore nudíš, tak si povieš, čo by som opäť vyparatil tomu svojmu priateľovi tojvemu. A čo by sa už tak stalo, keby som tak trošku, no, trošičku zbohato. Byť tak chvíľu boháč, daj, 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 daj. Spieval by som, daj, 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 byť tak jasno rast boháč, poviem práci prepáč,
daj, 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 dibli, dibli, dač. Že som boháč, veri, veri, hráč, daj, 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 dibli, dibli, dač. Postavím domisko, jak hrad velikánsky, oproti meskej radnici. Hľaď, ako v slnku strecha sa zrkadlí. U dverám privedie ťa 20. schod, každého chytí pri srdci a pohľadom na dom sa poteší. Budem mať plno kačiek, moriakov, husí, nech celé mesto o nich vie, že raz pôjdu k susedom na pekáč. A to ich kvík a kvák a kotko a dát, jak vojenský reský pochod znie, tak každý uverí, že som bohát. Byť taký bohát, daj, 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 spieval by som, daj, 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 byť tak až raz bohať. Poviem práci prepač, daj, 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 daj. Ty, čo s otcom v dobrom návaj zlom, ty chceš, aby som bol to, čo som, zmeniť svoje večné plány rač, daj mi aspoň raz bohať. Moju šábesovú objednávku zabudli. Áno, kobila ma nechala v štichu. To i vie, zabudli na moju šábesovú objednávku. No je mi to pohroma, horšia ako mor. Keď je reč o pohromách, vo svete sa dejú strašné veci. No ukáž. Strašné vysvedčenie. Prečo on hromžíte, ešte aj hrobe budete rapotať? Á, nech odpustia. Ale oni nie sú tu najší však? Nie. A odkiaľže sú? Z Kyjeva. Študoval som tam na univerzitete. Univerzitete? Dá. A tam sa naučili tak kritizovať? Tam som sa naučil, že život nie sú deči. Požehnaný šábes, to je vie. Požehnaný šábes. Tak oni sú z Kyjeva. Reb, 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 reb. Perčík. O, perčík. Máte deti? Nie. Ja mám 5 dcer. A dievčatá by sa mali vzdelávať. No, ale... Sú tiež ľudia. Ja by som ich učil. Písme je veľa poučného pre dnešné časy. A oni by učili aj za stravu? Dobre, zostanú náš na šábes. Pomôžu mi perčík, oni sú trošku mladší. Poďte, poďte, poďte. Požehnaný šábes, deti. Toto je perčík. Perčík, toto sú moje dievčatá. Požehnaný šábes. Tak sa ti teda uráčilo prísť. Aj táto je moja. No, Goldé, toto je rep perčík z Kyjeva a ostane u nás na šábe. Čo? Ale perčík je predsa učiteľ. Som ozaj dobrý učiteľ. Ja. Rabín, čo sa sám chválí, máva iba jediného veriaceho. Vaša dcera má vtipný a vrtký jazyk. Tak vtipná je po mne. A ako vraví písmo... Písmo počká, poumývajte sa. A jazyk má po materi. Cajtl, priprav stôl. Tojvie, musím ti niečo povedať. Modlím sa. Lazár Wolf chce sa s tebou zhovárať. Čože? Lazár Wolf, ten mesiar. Ak si myslíš, že mu predám tú novú dojnicu, tak noh to nech si vyhodí z hlavy. Nebuď somár, Tojvie, aspoň s ním prehovor. No, dobre, dobre, po šábe sa s ním prehovorím, dobre. No. Motl, bola tu Jente. Ak sa na niekom dojednajú, bude svadba. A potom... Potom je už s nami koniec. Cajtle, ja som iba chudobný krajčír. Aj chudobný krajčír má právo na šťastie. Prehovoríš s ockom? Dobre, prehovorím. Čas letí, deti! Kde ste všetci? Poďte, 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 poďte. No... Reptoj vie. Je, aký krásny stolík. Trošku to vyrovnáme. Reptoj vie. Upravíme. No čo je motel, čo bys rád? No, no. Požehnaný šábes. Požehnaný šábes, no.
Prosím ich, fľašu najfajnejšie pálenky a dva poháriky. A čože? Chystajú dajakú oslavu? Možno bude oslava, aj svadba. Dobrý večer. Voľa, čo by som si vypil. Hneď to bude. Aj dobrý večer, Vlazár. Ach, to je vie. Sadnú si a vypijú si. No, aby som neurazil. To je vie. Iste už vedia, prečo som sa s nimi chcel stretnúť. Viem, viem, ale o tom škoda rečí. Prečo by som mu len tak ľahko dával? Ale veď ich majú ešte dosť. To je vie. A oni o čom vlastne hovoria? Ohromne mi na tom záleží. A o čom to vlastne oni hovoria? A oni nevedia. Hovoríme predsa o tej dojnici, čo chcú odo mňa kúpiť, nie? Dojnici? Aby som nebol opustený? Veď ja hovorím o ich dcére, Cajto. Páči sa mi. To je vie. Vedia predsa, že som zámožný človek. Tak hej, hej, no. Ani veno jej nemusia dávať. Hlavne, aby sme sa dohodli. No čo oni na to? Jaj, čo ja na to, čo ja na to. Nikdy mi nešiel po podnos. S ním si možno podebatovať iba o pečienkach. A na druhej strane, keď je niekto zazobaný, nikto o ňom nepovie, že je trkvas. No a pri mesiarovi mi dcera hľadovať nebude. Čo ja na to, čo ja na to. Á, nech je tak. Prázdne. To je. To je ohromné. No vidíte. Vypíme si na to. A vypíme. A nalejú všetkým. Na čo sa pije? Na moju nevestu. A ktorá je to, ktorá? To je jeho najstaršia. Cajto. No. Mazel tov. Ohromné, blahoželáme. Vedia, to je. Až sa ožením, budeme rodina. Budú mi tatko. Strašne som túžil mať syna. Len som dúfal, že bude aspoň trošku mladší ako ja. Dobrý večer. Čo sa oslavuje? Dobrý. Tojvie vydáva najstaršiu dcéru. No. Á, blahoželám, Tojvie. Niečo by som ti chcel ešte po známosti povedať. No, počúva. Musím uznať, si slušný chlapík, aj keď si prašivý židák. To je teda riadny kompliment. No a o čo ide? Dostali sme pokyn, aby sa u nás v krátkom čase odohrala taká malá demonstrácia. Aká malá? Nič vážne, až taďal pôjde revízor. Nech vidí, že sme si splnili povinnosť. Ja, ďakujem im, blahorode. Oni sú dobrý človek. Ak to smiem tak povedať, škoda, že nie sú žid. Ďakujem. Aj, Bože, dobrý. Prečo si mi poslal takúto novinu práve dnes? Ja viem, viem, sme vyvolený národ. Ale čo keby si občas vyvolil niekoho iného? No, ale tak ti ďakujem, že si mojej cajtel priviedol ženíša. To predo mňou sa neschováte! Tak, deti, dnes vám rozpoviem biblický príbeh o Jakubovi a Lábanovi. Lában mal dve céry, krásavicu Ráchel a Leu. Jakub ľúbil mačku Ráchel a požiadal teda o jej ruku. Lában súhlasil, ale žiadal, aby pre ňu 7 rokov pracoval. Lában bol taký vidrý duch? Ako každý zamestnávateľ. A viete, čo sa stalo, keď Jakob odrobil tých 7 rokov? Lában ho chcel dobehnúť a núkal mu mrzkú Leu. Ak chcel Ráchel, musel pre ňu ďalších 7 rokov pracovať. Vidíte, deti? Písmo nás jasne učí, že žiadnemu zamestnávateľovi
nikdy neslobodno dôverovať. Áno, Perčík. Tak, dosť učenia. Musíme pracovať aj za tatka. V noci sa dotackal domov, ani slova som z neho nedostala. Bežte poriadiť maštal. To bol ohromne zaujímavý príbeh, Perčík. Len neviem, či by rabi nemal námietky voči tvojmu výkladu. Tebe sa každá nová myšlienka zdá byť čudesná. Nezabúdaj, pán povedal, budiš svetlo. Ale tebe nepovedal, aby si ho zažal. Si bystrá, skoro by som povedal inteligentná. Bajkáš, princeči, ktorá vlastne ste? Hodl, ocko. Hodl, a kde je cajto? No, pošli ju sem. Tak, sme už konečne vstali. No, čo si porábal včera večer, okrem toho, že si sa spil ako mužík? Bol si s Lazárom Wolfom? Pomaly, ženská, pomaly. Jej, cajto, ovečka, poď sem. Ideš sa vydávať. Ako to myslíš, ocko? O, Lázar Wolf požiadal o tvoju ruku. Ja som to tušila! Moja prvorodená je nevesta. Dal by pán Boh, aby si s ním dlhé roky žila blahobite. Nie je tak, ako tá jeho prvá žena Frimesure. Bola to zlostná ženská, tvoj! Nech je zem ľahká. A teraz beží poďakovať jente! Pomaly, pomaly. A čo je taký mazlto? Vydávať sa kvôli bohatstvu? Mamonný kliatbu ľudstva. Joj, kež by hospodin na mňa zaslal takú kliatbu, a čo žiť budem? Nech by som sa s nej nevylízal. Cajtel, a ty, čo nič nehovoríš? Sa netešíš z takého šťastia? Och, ocko, ja ho nechcem, nemôžem sa tam vydať. Ak ide o peniaze, urobím hocičo, pôjdem slúžiť. Ale sme sa dojednali a dohoda je dohoda. No. Ocko, to ti je viac ako ja? Nenúď ma, celý život budem nešťastná. Reptojve, dovolíte na slovíčko? No to neskôr, teraz mám starosti. No veď práve preto vám chcem čosi povedať. Počul som, že hľadáte predsajtl ženicha a mám predsajtl partiu. Čo je to za partia? Ako uliata. Ako uliata. Je to partia priam na mieru. Ale to netreba ako krajčila, povedz, kto je to. Kto je to? Predsa ja sám. Sám si dojednáva sobáš. Čo si ty, ženík, dohadzovačka, svadobčania všetkom jednom? O, ty si sa úplne zbláznil, motl! Prosím vás, Reptojvie, nekričte na mňa. My sme si totiž cajtl už pred rokom sľúbili, že sa vezmeme. Ale netaraj hlúposti, si len chudobný krajčí. Ale aj chudobný krajčír má právo na šťastie. Sľubujem vám, Reptojvie, že vaša dcera nebude hladovať. Nebude hladovať. Na jednej strane, čo je to za partia, taký chudobný krajčír? No ale na druhej strane, horšie sa mu nemôže vodiť, len lepšie. Tak, deti, kedy bude svadba? Ďakujem. Neobanujete, Reptojvie. Neobanujem. Už teraz banujem. Ďakujeme, ocko. Moderné deti. Ale čo poviem, Golde? Teraz pomôž. Stal sa div divou, stal sa zázrak zázrakov, Boh vzal krajčíra za ruku, zatočil ním a stal sa zázrak zázrakov, dal mu zem zasľúbenú. Keď Dávid skolil obra, hej, to bol zázrak zázrakov. Keď Boh rozdal ľuďom many nebeskej, zázrak to zázrakov bol. Ale zo všetkých najzázračnejší je zázrak len jeden najväčší. Vo sne veriť som mu nechcel sám. Pán tak spravil, že ťa mám. Čo je, čo sa robí? Prebuď sa, Tojvie, čo tak rúčíš? Nebohá žena Lazara Wolfa teraz tu stála. Čo sa ti robí, Tojvie?
Frimesur je už koľko rokov na onom svete? Asi sa ti niečo prisnilo. Povedz mi, aký si mal sen a ja ti poviem, čo znamená. Ale neľakaj sa. No tak, na začiatku sa mi snívalo, no že sme čosi oslavovali. Boli tam všetci naši známi. A tak si snívam. A zrazu vojde babka Cajtl. Babka Cajtl? Ako vyzerala? No to, na to, že 30 rokov pod zemou vyzerala celkom zachovala. Mazel tov. Už zať sa k vám zberá, čo páru vera nemá, sám krajčír motl kam zoj. Motl! Ten chlapec tichý je. Mazel tov. Z dobrej familie. Mazel tov. A meno dal mu vraj, sám strýko Mordechaj, sám krajčír motl kam zoj. Oj! Tvoj sluch je čudný, babka, nie je krajčír. Veď je to mesiar, babka, a volá sa Lazar Wolf. Nie, just je to krajčír, to je vie moja vnúčka, čo meno Cajtl práve po mne má. Motlovi je sľúbená, nežená ju Boh sám. Mazel tov. I ja im požehnám. Mazel tov. Ver, šťastná bude s ním, je taký dobrý syn, sám krajčír motl kam zojl. Ša! Hľaď, kto je to, ide sem. Kto? Stará mesiarka z hrobu zavracia sem. Chuďa nebožka vznáša sa ako tieň. Frimesure. Berie si statoj dzeru za manželku môj muž. Áno, tvoj muž. Patrí sa to voči starej známej Frimesure. Nechceš varí brat na zreteľ krajka ženské city. Všetok majetok má dostať žena celkom cudzia. Ak Cajtl vezme Lazar Wolf, tak skončí to zle. Tri požijú týždne. Potom príde mnocu. Tak obdarím Cajtla. Ak sa manželom jej stane Lazar Wolf. Nuž, ak si babka Cajtl dala tú námahu a prišla z onoho sveta vystriehať nás pred tým mesiarom, môžeme si len povedať, tak to malo byť a lepšie ani byť nemôže. Amen. Ďakujem ti. Makovníky, čerstvé makovníky. Počuli ste? To je jeho Cajtl si berie motla a nie Lazara Wolfa. Čože? Cajtl si berie motla? To mi nejde do hlavy. Káva, chcem sa s tebou pozhovárať. Často som si ťa všimol u kníhku psa. Požičiam ti túto knihu. Chceš? Ďakujem. Dovol ti, aby som sa predstavil. Som celkom milý, príjemný, cíže dosť sivý, čestný, dosť bystrý a veľmi skromný. Radšej by sme sa nemali takto rozprávať. Dovidenia, Feťka. Oh,
chlapcom som sa hral. Preletel čas a našu mladosť, kde si vzal. Vyrástol z chlapca dospelý muž, z dievčaťa už je mladúcha. Včera to bola iba predtúcha. Zo dňa je noc, z noci za stien, roky preletia. Utečie život ako voda, slzy sa v šťastie premenia. Zo dňa je noc, z noci za stien, roky preletia. Utečie život ako voda, slzy sa v šťastie premenia. Priatelia, zišli sme sa tu, aby sme sa s mladou manželmi podelili o radosť. Nech nažívajú spolu v pokoji a dožijú sa dlhého veku. Amen! Chcem vám oznámiť, že nevestiny rodičia dávajú novú manželom do vena jednu páperovú perinu a dva vankúše. Mazel tov! Mazel tov! A spomeňme si v tejto chvíli aj na našich drahých zosnúť. Ale dosť slz. Veselme sa, ako náš priateľ Lazar Wolf, ktorému nič na svete nechyba. No, iba nevesta. No Lazar nie je urazený. Vedal novom manželom aj dar. Ako už bolo povedané, nie som urazený. Čo sa stalo? Stalo sa. A pre mladom manželov som daroval 5 kurčiat na prvých 5 šabesových spoločného života. Mazel to, tak rep Lazar, oni sú teda dobrý človek. Známe porekadlo hovorí... Rep to je vie. Ja si ich dceru neberiem. Láskavo si nahajú svoje porekadla. Ja som chcel len povedať, rabi, no... Rabi. Reku. Rabi. Reku. No. Sadnime si. Nechajú si tie svoje skapaté kurence. Moje kurence nech do toho nemiešajú. Mala som vnuknutie. Moja stará mať prišla až zo záhrobia. Čo za stará mať? Za mnou prišiel môj starý otec a povedal mi, že jej stará mať hovorila pravdu, iba keď sa pomýlila. Rabi. Reku. Sadneme si. Tak, sadneme si. Ako vidím, prišli sme nevhod, toj vie. Je mi ľúto, ale podľa príkazu treba demonstráciu vykonať práve dnes večer. Ale. Jaj, Bože, dobrý, ale si dal mojej cajtel pekný svadobný dar. No tak či tak, cajtel a motl sú svoji. Motl stále fantázuje o šíracom stroji. Ja viem, že si na roztrhanie, všetci ťa otravujú vojnami a podobnými šepletami. Ale čo keby si mu zohnal nejaký šíjací stroj? Čo je to už pre teba? No a keď budeš u susedov, ľavá noha mojej kobily. Ha, už ti idem na nervy, čo? No, prepáč. No ale v písme stojí... A čo ja už tebe budem vraviť, čo stojí v písmu. Hodl, prosím ťa, nehnevaj sa. Prečo by som sa hnevala? Musíš ísť, tak choď. Musím, zajtra ráno ma čakajú v Kyjeve.
Skôr než odídem, chcem s tebou predebatovať istý závažný politický problém. O čo ide? No, o manželstvo. To je politický problém? Z teoretického hľadiska je. Vzťah medzi mužom a ženou, ktorý sa realizuje inštitúcií manželstva a vychádza z vzájomného presvedčenia a... A lásky. Mám dojem, že sa chceš so mnou oženiť, Perči. Áno. To znamená, že ma chceš a sme snúbenci, aj keď odchádzam, som veľmi šťastný. A ja, Perčík. Ja, dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Mám nepríjemnú novinu. Musím odísť. No, škoda, Perčík, budú nám chýbať. Ale mám aj dobrú novinu. Môžete mi gratulovať. No, a k čomu? Zasnúbili sme sa. Ale nie, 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 nezasnúbili. Ja viem, že ho máš rada a on má rád teba. Ale oni odchádzajú a ty zostávaš. Tak, šťastnú cestu, Perčík, a nijaké zásluby nedovolím. Ale my nežiadame o povolenie, ale o požehnanie. Vezmeme sa. Oh, pozri na ňo. Chlapec mi to len tak povie, jednoducho mi to oznámi. Ani sa nespýta. Toto sú mi roboty, toto. Pošlem po ňu len, čo sa bude dať a potom sa vezmeme. Ľúbim ju. Ľúbim ju, ľúbim ju. Také novoty, ľúbim ju. Na jednej strane, ale... Na druhej strane, čo taký Adam z Evou? Dali ich niekto dokopy? Aba vlastne dá? Títo dvaja majú, tuším, rovnakého dohadzovača. Tak, deti, máte moje dovolenie aj požehnanie. Ďakujem, ocko, ani nevieš, aká som šťastná. Ďakujem, ocko, ďakujem. A máme, čo zase poviem, nejaký sen? Čo keby ste aj nahovorili, že idem naštíviť bohatého strýka? Ale prosím ich, Perčík, so svojou polovičkou si to vybavím aj bez nich. Ja, Golde, Golde, čo si počnem so mnou? Jej, tu si, Golde. No práve som mal taký menší dišpúr s Perčíkom a hodol. A tak som sa rozhodol, že im dovolím, aby sa zasnúbili. Čože? A mňa sa ani nespýtaš. A čo je on za čobrák? No, tak počul som, že má zazobaného strýka. A Golde, je to dobrý chlapec, ike trošku pobláznený, a Hodor ho má rada. A čo s tým zmôžeme? Je to iný svet, Golde, iný svet. Ryby, čertve ryby, kúpte si akcia. Hadaj, koho som práve stretla? Kávu s tým Feťkom. A ruku na srdce, nevidela som ich spolu prvýkrát. Videli ste kávu s Feťkom? Bari by som si vymyslela? Och, a náhodou som zašla aj na poštu. A poštár mi povedal, že vraj Hodl dostala akýsi list. To je ohromné, práve sa k nej chystám na návštevu. Veď ja ho mám, je od toho je kurizanta od Perčíka. Hodl bude šťastná, už sa nevedela dočkať. Ale veď je otvorený. Náhodou sa otvoril. Počula som, že Perčíka zavreli v Kieve. Nečakaj so mnou na Vlagocko. Aspoň pár minút. Má to ten tvoj hrdina ťažké v base. No a kde je vlastne teraz? Ďaleko, ocko, v akejsi osade na Sibíri. Pochop ma, prosím, skús mi odpustiť. Čo už s tým, čo už s tým, že rodný domov musím opustiť. Vždy som to bola veľmi prešťastná, len s vami v každý čas. A mama nech len nie je nešťastná, raz stretneme sa zas. Kde sa vzal ten odvážny muž, čo mi pomenil všetky sny? Bezmocná idem za ním, dávne sny vyhali tým. Aká to smutná chvíľa prišla k nám, chcem byť tu, chcem byť s ním. Všetky sny nádeje mu odovstám, rodný domov pustím. V dielkach nosíme nový domov, pri ňom je domov.
pozdravujú toho svojho Mojžiša. Pripomenie, aby sa teplo obliekala. Počuli ste tú novinu? Motl a Cajtl majú rodinku. Už im bežím gratulovať. A Motl má vraj aj šiaci stroj. Rabi, pozrite, mám nový šiaci stroj. S ručne šitými hábami je koniec. Mazel tov. Rabi, je aj náš šiaci stroj dáke požehnanie? Isté, že na všetko je požehnanie. Amen. A čo mali, ako sa má? Mama, ten ti je zlatý. Dobrý deň, prišiel som si po košeľu. Tak dovidenia. O čom ste sa zhovárali? O ničom, len tak. Ocko, tak dávno sa poznáme s Feťkom a chceme sa vziať. Stratila si rozum? Vziať si človeka inej viery? Už sa s ním nikdy nestretneš. Rozumieš? A nechcem o tom nikdy počuť. Rozumiem, ocko. Konečne si prišiel. Poďme domov, treba večerať. Golde, chcem si pozrieť nový motlov šiaci stroj. Pozrieš si ho inokedy, je neskoro. Mlč, stará, lebo ma nazlostíš. Joj, či sa ťa bojím, hneď po večeri zamdlím. Ide sa domov? Golde, ja som chlap vo familii, ja som hlava tejto rodiny a ja som povedal, že si idem pozrieť motlov nový šiaci stroj. No a teraz môžeme ísť domov. Sú Reptojvie doma? Reptojvie, neboli dnes náhodou s Heitmanom? Á, vítajte vaše blahorodie. Tak toto všetko, to sú moji priatelia. To rád vidím. Chcem ti čosi povedať. A je to aj pre ich uši. Obyčajne sa každé predstavenie Fidlikanta na streche končí tým, že Židia sa musia z Anatevky odsťahovať a žiaľ, v histórii to tak aj bolo. Ale v dnešný deň, keď si pripomíname Deň rodiny a Deň detí, by sme to mohli ukončiť aj inak. Ako aj to vaše písmo hovorí, že Boh zmení vašu hanbu na slávu a dobré meno po celej zemi. Amen. Ujo, Robin. Reku. Zatancujeme si. Thank you.